takto. Lukáš bude losovať kraje a Mário skupiny. Či to tam teraz kľudne, to sa potom strihne. Takto si oddrž celý čas. Čo? Tak si oddrž takto. Hej, na šnúrke. Nech sa tam rozpráva. Poďme na to. Modré mám ja mať? Dobre. Banskobystrický kraj. B4. Žilinský kraj. A3. Prešovský kraj. B2. Nitriansky kraj. Taky díky. B1. Som na to zravý. Bratislavský kraj. Myslím, že nebude posledný. A1. Bratislava na začiatok. Čo? Tomu ver. Domovina. Trenčiansky kraj. A2. Ups. OK. Čo si spravil? Som hodil na zem. Čo si to háčeš na zem? Košický kraj. B3. Mám pomiešať dve? Môžeš, skús. Trnavský kraj. A4.